Záleží nám na tom, kam táto krajina smeruje. Aj vďaka vám sa môžeme pýtať na témy, ktoré hýbu Slovenskom. Ďakujeme, že nás podporujete s predplatným Refresher Plus. Vítajte vo Face to Face. Pozvanie do redakcie Refresheru dnes prijal podpredseda parlamentu a poslanec Národnej rady za Smer sociálna demokracia Tibor Gašpar. Dobrý deň. Dobrý deň a ďakujem za pozvanie. Ja som zabudol dodať, že vy ste aj bývalý policajný prezident a je to dôležité preto, lebo budeme sa točiť aj okolo policajných tém, nielen tých politických. Časť nášho rozhovoru sa však bude bytostne dotýkať vás, keďže sa budeme rozprávať aj o obvinení policajtov okolo Jana Čurilu a prokurátora Michala Šureka. Tak rovno začnem. Viacerí muži zodpovední aj za vaše trestné stíhanie sú dnes obvinení, tak vy ste asi spokojní, či? Takto sa to nedá vyjadriť a môžem byť spokojný len s tým, že sa možno dostávame do polohy, že začína platiť spravodlivosť a pre každého a rovnaký meter pre každého. Máte pravdu, v trestnej veci očistec bol vyšetrovateľ Čurila ten, čo mne vznášal obvinenie. Vyšetrovateľ Ďurka rozširoval obvinenie, mne síce nie v tom čase, ale tiež vydával uznesenie. Obidvaja robili uznesenia, ktorým sa vylúčovali kajúcnici na samostatné konania. A dozoroval to prokurátor Repa v úvode a následne prokurátor Šurek. Takže od začiatku som vyjadroval a namietal ich zaujatosť. V kauze očistec je stíhaných tuším minimálne 5 policajtov bývalých. A logicky by každý asi uvažoval, že trestné stíhanie vykoná úrad inšpekčnej služby, pretože ide o oddelený útvar od policajného zboru. Aj som žiadal prvý deň tejto kauzy, keď ma doviezli na Hračiansku, že predsa nemôžu ma stíhať policajti NAKA, ktorí sú bývalí moji podriadení. A ten vzťah môže byť už predmetom zaujatosti. To bolo zmietnuté zo stola. V ďalšom konaní Držme sa toho čerstvého obvinenia. Ale preto, len tú genézu preto hovorím, že namietal som orgány činné v trestnom konaní už od prvého dňa kauzy očistec. Vrátanie prokurátora Šureka a prokurátora Repu na konkrétnych dôvodoch. Doteraz sa táto otázka nevyriešila. Teraz sa vyriešila inak. Áno, ale moje ústavné právo na spravodlivý proces hovorí o tom, že celý proces má byť vykonaný nezaujatými orgánmi. Samozrejme, hovorí, že to je zatiaľ váš názor, že sú zaujatí, to zatiaľ žiaden orgán nekonštatoval. Super. Len držme sa prosím toho čerstvého obvinenia. Lebo keď pôjdeme od Adama, tak tu budeme 3 hodiny. Ja som chcel, aby nejaký orgán toto konštatoval. Že sú nezaujatí, alebo že sú zaujatí. Prečo sa tak nestalo za 5 rokov? A dnes mi zapravdu dáva toto trestné stíhanie, ktoré sa týka Šureka a spol, pretože to je o tom, že vlastne sú podozriví z toho, že manipulovali viaceré trestné spisy cez iný trestný spis. Oni sú obvinení zo zneužitia právomoci verejného činiteľa. Vy teda hovoríte o manipulácii trestných spisoch. Zároveň som zachytil aj vaše vyjadrenie, že mali učiť svedkov, ako vypovedať. Tuto by som sa zastavil pri tej prvej, povedzme, diskrepancii, ktorú tam vidím, alebo možno opravte ma. Tento spis bol založený v roku 2021, ak sa nemýlim, niekedy na jar. Tam sú vedené vtedy aj prvé výsluchy, či už pána Slobodníka, alebo ďalších. Vy ste boli obvinení v novembri, 5. novembra v roku 2020. Ako môžu učiť vypovedať niekoho to, čo vypovedal pol roka predtým? A to ne, toto je veľmi vytrhnuté z kontextu. Prečo? Vytočíš to pretože výsluch Slobodníka sa v očistci dial ešte asi 7 krát. Prvé výsluchy sa diali na úrade špeciálneho prokurátora niekedy v októbri a tvrdil som, že už tie boli manipulované, pretože Slobodník chodil tesne predtým a naháňal svojich bývalých kolegov, aby mu vôbec donesli nejaké informácie, pretože nevedel nič. Ani voči mojej osobe, ani voči nikomu inému. A následne prišlo k obvineniu a potom sa musia výsluchy kajúcnika opakovať. A on vypovedal v prvom polroku 2021 každý mesiac raz. A predtým chodil do technického spisu. To ja nespochybnem, ale keby chcem niečo manipulovať, tak, lebo vy ste boli obvinení, opakujem, už v novembri 20. Ak by chcem niečo manipulovať, tak ten technický spis by musel byť založený predtým, nie? Ak sa v ňom diali tie manipulácie. Slobodník musel chodiť pred každým tzv. Originálnym výsluchom v očistci na prípravný výsluch do technického spisu, za ktorý sú stíhaní. Ale technický spis vznikol pol roka potom, čo išiel na originálny výsluch do očistca. Vznikol v marci 2021. A vy ste boli Slobodník obvinení v novembri 2020. Slobodník vypovedal v marci, v apríli, v máji a v júni aj v očistci. Áno, ale vás obvinili v novembri roku 2020. Tak ešte raz, tieto výsluchy
k ním sú tiež dôkazy o manipulácii. Môžem ich na budúce do refreshu priniesť, aby ste si to pozreli. To ste mohli už teraz, vy ste vedeli, o čom sa budeme baviť. Ale ja tu nejdem vyviňovať svoju osobu. Ja chcem povedať, ja som spokojný s tým, že sa začína naplňať spravodlivosť a to, čo hovorím od začiatku, že nič z toho, za čo som bol obvinený, som nespáchal. Jasne, ja hovorím, že nerozumiem, ako viem manipulovať niečo, čo sa udialo pol roka predtým, ako som to mal manipulovať. No, my hovoríme o zdokumentovanej manipulácii, keď tím Oblúk a Santusova nasadili odposluchy do tých kancelárií a potom v tomto období zaistili ten technický spis, vedeli si to porovnať s tými odposluchmi a vedeli si to porovnať s tými kauzami, ktorých sa tie výsluchy týkajú. Ja sa vás opýtam inak. Ja sa tu pýtam vás, ale no dobre, rečnícky. Dobre? Ak je 5. novembra obvinený Gašpar a ďalšie osoby, a majú byť k nemu výsluchy postupne k tým jednotlivým skutkom v roku 2021. Prečo sa k tým skutkom vypočúva v inej trestnej veci, kde nie je nikto obvinený? Pretože sa vypočúva k x skutkom, ktoré s vami nemajú nič spoločné. Nie, ale prečo sa vypočúva k tým skutkom, za ktoré mám vznesené obvinenie? Ja som ten spis 80 videl. Veľká časť toho spisu sú skutky, ktoré, že s menom Tibor Gašpar vypoveda tam aj o vás, to s vami súhlasím, ale vypoveda tam aj o skutkoch, ktoré s vami nemajú nič spoločné, preto je nezmysel, aby vy ste mali k tým výsluchom prístup ako obvinený. Nie, k týmto skutkom má byť vypočúvaný vočistci za prítomnosti obhajcov, ak má byť naplnený trestný poriadok a spravodlivý proces. A tá manipulácia nespočíva len v tom, že vypovedá niečo iné, alebo raz vypovedal o niečom, že boli tam 3 osoby, potom 5 osôb, raz povedal, že bol Gašpar prítomný, raz nebol prítomný. Aby sa tieto nezrovnalosti vyčistili, tak potrebovali v tom technickom spise naučiť, ako to má vypovedať. A ja teraz niečo zradím, poviem niečo naviac. Viete, čo povedal Slobodník pri výsluchu v trestnej veci Šurek, Čurila, Ďurka, Daňko? Že on nikdy nečítal výsluchy, že mu ich len vytlačili. No, tak to je jeho hlúposť, že asi nie je pána Čurila a Daňka. No, ale ešte raz. Vytlačili mu hotový výsluch, ktorý ho nečítal, len podpísal. Rozumiem. A povedal, že tam môžu byť aj veci, ktoré nikdy nepovedal. A to vás neprekvapuje, že si na to spomenie po tom, čo sa zmení vláda a čo sa zruší úrad špeciálnej prokuratúry a prvé 3 roky teraz, si na to nepamätal? Prečo by ma to prekvapovalo? Teraz, keď cíti nad sebou Damoklov meč aj on za krivé výpovede, tak logicky začína sa rozprávať a bude rozprávať tak, ako na mňa si vymýšľal, možno si bude vymýšľať aj na Daňka. Ale ak skonštatujeme, že je to nevierohodný svedok, tak nemôže byť vierohodný ku Gašparovi a nevierohodný k Daňkovi a k Šurekovi a Čurilovi, že? Podobný technický spis sa vedie aj na inšpekcii. Pokiaľ viem, takýto spis sa viedol aj pri Šátorovcoch, aj pri Sýkorovcoch. Nemajú byť potom poobviňovaní aj všetci vyšetrovatelia, ktorí dozorovali tieto veci, lebo aj spis, z ktorého vznikol, ten spis, ktorého obviňujú pána Šúreka, je z pôvodného iného spisu na inšpekcii, kde sú tiež zozbierané dôkazy, ku ktorým pán Šúrek, pán Čurila a spol nemajú prístup. No to teraz miešate hrušky s jablkami. Prečo? Za technické spisy, tak ako povedal Daniel Lipšic vo svojom statuse na Facebooku, že boli aj v minulosti, musí byť vykonané vyšetrovanie a musia byť obvinení ľudia, ak sa tak dialo aj v minulosti. Kauzu Šátorovci sa diala aj vtedy, keď ste vy boli policajný prezident. To je ešte raz v poriadku. Veď to, keby som vedel, tak podám na to trestné oznámenie. Ešte raz. Keď sa manipulovali v technických spisoch v iných kauzách vrátane týchto skupín výsluchy, musia byť za to postihnuté. Manipulovanie výsluchov je vaše tvrdenie, tvrdenie inšpekcie, tvrdenie Daniela Lipšica, ale aj fakt, je to známa vec, že existuje... na to pýta. Ešte aby sme si povedali, v čom... On iba tvrdí, že existujú technické spisy. Vy tvrdíte, že nemôžu existovať. Aby sme si povedali, v čom spočíva manipulácia, lebo aj takúto otázku podceňujete a neriešime ju. Buď to je ten spôsob, ako hovoril Imrece na tom zázname, že na 100% som si istý, že tu boli 3 ľudia a nebol tu žiaden spis a bolo to o kauze Matovič. Výsledkom jeho výsluchu, po tom, čo mu začali policajti rozprávať, no nie, boli tu 5 ľudia, snežilo, prišli ste na Passate a bol tu spis Kiska. Výsledok vo výsluchu hovorí o 5 a o tom, že to bol spis, hoci následne zase na odposluchoch hovorí. No aj tak som si istý, že to nebolo tak, ako som to včera povedal. Pán Gašpar, tá nahrávka bola... Druhá manipulácia. Nemôžeme skákať z veci do veci. Tá nahrávka bola zverejnená. Na tej nahrávke s operatívcami. Tí operatívci hovoria aj pánovi Imrecemu, že pravda je len jedna a že ich zaujíma iba pravda. Toto mi neznie ako preparácia svedka. Toto mi znie ako pravý opak toho, čo vy popisujete. Takže vy si vytrhávate z toho zase túto vetu. Pravda je len tá, ktorú my hovoríme, operatívci. A vy si dobre, Imrece, spomente, aká je pravda.
Čiže pravda je taká... Nie, to tak nebolo. No, ale to je môj výklad toho, ako to oni hovoria. Ale ja hovorím, oni mu hovoria, že bolo povedali, nasnežené, prišli ste na Passate, on im na to odpoveda, aj na akom Passate som nepoužíval, nikdy som Passate nemal. Prišli ste s inou osobou, ja si na to nepamätám. Bol tam Fico, Kaliňák, Mako. Vo výsluchu už tam bol aj Gašpar a Skúsme sa ešte držať toho, že tie technické spisy existovali aj v iných kauzách, pretože vy utekáte od tej otázky. Ak sú technické spisy zneužívanie právomoci verejného činiteľa, či by nemali byť stíhaní aj policajti za inšpekciu, aj tí, ktorí vedú toto dnešné trestné stíhanie. Všetci, čo robili technické spisy, musia byť stíhaní. Čiže to znamená vrátanie vyšetrovateľov z týmu Diany Santusovej. Trestný poriadok. A oni aký mali technický spis? Čo to rozprávate za hlúposti? Majú technický spis, kde sú všetky odposluchy Čurilovcov, ku ktorému Čurilovci nemajú prístup. Zberný spis, ako to bolo pri spise číslo 80, ako to bolo pri káze Šátorovci. Nezavádzajte zase v otázke zavádzate, lebo ja som robil vyšetrovateľa, ja som riadil aj trestné konania, alebo vy. Tak ešte raz, existuje spis, kde musíte zadefinovať v prvom rade trestný spis o tom, že existuje podozrenie z trestného činu. Ten trestný čin sa z hľadiska svojich náležitostí podľa trestného poriadku vyžaduje miesto, čas, spôsob spáchania a iné okolnosti, ktoré sú známe. A vy nemôžete napísať skutok spôsobom, ako napísal Ďurka v tej 80-ke na neznámom mieste, neznámi pachatelia s priateľskými väzbami. Stále utekáte od otázky. Vy ma nenecháte dohovoriť a ja vám hovorím, že si vymyslel skutok. Vymyslel si skutok. Nedostal k tomu skutku ani operatívny spis, ktorý by niečo prejudikoval, že tu je nejaké podozrenie, a nebolo ani trestné oznámenie. To sú len dve možnosti, ako môže vzniknúť trestný spis. A keď chcete dať do porovnania spis, ako vznikol Šurekov spis z tej kauzy Santusovej, tak v kauze Santusovej to bol číslo spisu 171. Boli zadefinované konkrétne skutky, a nie jeden, asi 3 či 4. Kde nie je nikto obvinený a nemajú do toho prístup. Nie je nikto obvinený. Bol obvinený. Prvý, kto bol obvinený, bol Csaba Demeter, Matej Zeman a Peter Petrov. Z toho boli vylúčením na samostatné konania urobené ďalšie trestné spisy. A tie ITPK sa držia v pôvodnom spise, ku ktorému nemajú obvinení Čurila a spol prístup? Zase zavádzate, lebo majú prístup. Nemajú. Pri obžalobe toto je vyjadrenie ich obhajcu. Ale pri obžalobe ten prístup dostali. Dobre, zase zavádzate. Nie, nezavádzam. Toto je vyjadrenie obhajcu pár dní staré. Nemôžete každý argument odbiť tým, že zavádzam pán Gašpar. Ale to nie je pravda. Veď tá vylúčená vec Čurilu, prvá vylúčená kvôli Santusovej, tam má napríklad číslo poradové nejaké 340. Všetky tie odposluchy, ktoré súvisia s týmto skutkom Santusova, im boli umožnené a dané k dispozícii, ináč by nebola prijatá ani obžaloba na súde. Takže nezavádzajte. A keď ja opakujem iba to, čo tvrdí pán Kubina, že nemajú prístup ku všetkým ITPkám, lebo sa držia v zbernom spise podobnom, ako je spis číslo 80. A podotýkam, že rovnaký spis sa viedol aj pri Šátorovcoch v čase, keď ste boli policajný prezident. Čiže ak toto je zneužitie právomoci verejného činiteľa, tak je otázka, či budú odstíhaní aj tí ľudia na inšpekcii, aj tí ľudia Moja odpoveď na to je, že pán Kubina klame a zavádza. Dobre. Nie vy, ale pán Kubina, lebo vy si osvojujete Kubinové vyjadrenie. To sú všetko neverejné veci. Ja môžem zbierať iba to, čo sa ale ja mám nedostane, informácie od advokáta, ktorý zastupuje pani Santusovu. Je to pán advokát Marek Para, ktorý je aj môj obhajca. A ten vie presne, čo v tom spise je a k čomu majú Čurilovci prístup. Oni, keď im vyhovovalo, tak sa snažili povedať, že nahrávky sú zmanipulované, lebo že ich Smer stríha na svoje tlačovky a manipuluje. Ale vy robíte reportáže. Bolo to opakovanie Vy robíte reportáže a my vyberáme. Prešlo 15 minút a sme na tretej otázke. Čiže ale vy mi nenecháte, dáte mi otázku, poviete, že sa striha, ja vám chcem na to povedať, že sa to upravuje len do podoby, ktorá je potrebná na tlačovom briefingu. Choďte si to vypočuť v celosti. Ja mám napočúvaných hodiny a hodiny a hodiny. Takú možnosť keď ste čítali uznesenie na obvinení Šureka, Čurilu, o ktorom sa tu teda bavíme a začali sme sa baviť, v jeho odôvodnení sú aj prepisy týchto nahrávok, ktoré sú v nejakých úsekoch, ktoré dávajú zmysel a logiku. Obdobne boli prepisy v kauze Santusova, ktorá už je na súde, kde na 107 stranách generálna prokuratúra argumentovala cez odposluchy, prečo musia byť obvinení. Rozumiem, ale tam sme našli aj úryvky pána Ďurku, ktorý podľa nich povedal, že Uznesko tam si píšeme, čo chceme, a potom sme prišli na to, že Uznesko není list Ježiškovi, tam si nemôžeme písať, čo chceme. Ste nepoučiteľní. Evidentne. Ste nepoučiteľní, lebo Ďurka píše príkladov, kedy sa otáčali tie vety úplne opačne. Ďurka píše uznesenie, kde pri písaní hovorí na nahrávkach. Toto ja nemôžem písať ani podpísať, lebo ja by som bol zaujatý, keďže Santusova vedie voči mne konanie.
Napriek tomu on to uznesenie píše a potom sa rozpráva s Čurilom, že dajme to niekomu podpísať a vybrali na to vyšetrovateľa Mašina alebo Sabotu, ktorého zavolali a povedali, tu je hotové uznesenie, podpíš ho. A on to hovorí vo význame, že to nemôžem napísať na takého hulvata ako list Ježiškovi, pretože to je nejaký dokument úradný. Áno, a v uznesení je vynechaný ten stred. Ale ten zmysel je úplne rovnaký. Nie, ten zmysel je úplne najpodstatnejšie je, že ho píše Ďurka to uznesenie. Dobre? Ale to je váš výklad. Môj výklad je vied na 180 stupňov významovo a robiete z toho že tento výrok o liste Ježiškovi znamená toľko, že aj Ďurka si uvedomoval, že ho nemôžu napísať na hulváta. A keby ste si vypočul k tomu ďalšiu komunikáciu, keď spekulujú, aký trestný čin tam dať, tak by ste pochopil, že áno, bavia sa o tom, že vymýšľajú uznesenie, ktoré nemôžu napísať ako list Ježiškovi, ale musí mať nejakú úradnú vážnosť a naplňať niektoré povinné znaky, ktoré vyžaduje uznesenie. Rozumiem. Ak by sa dokázalo, že tie podobné technické spisy, ako tvrdí Daniel Lipšic, existovali aj pri iných zločineckých skupinách, pri tých hrubokrkých, nevyvstáva z toho problém, kedy aj tí ľudia často právoplatne odsúdení si budú môcť nárokovať obnovu konania, dostanú sa na slobodu takí ľudia ako Šátorovci napríklad? Vyvstáva ten problém a aj Šátorovci musia mať právo na spravodlivý proces bez ohľadu na to, možno, že sú to vrahovia. Ja hovorím jednu vec. Daniela Lipšica treba okamžite vypočuť na inšpekcii, aby povedal, o akých technických spisoch zvie z minulosti. Paradoxne je zaujímavé, že hovorí to Daniel Lipšic, ktorý v čase konania o Šátorovcoch nebol ani prokurátor a nemal by o takýchto veciach vôbec nič vedieť. Vôbec nič vedieť. To je zaujímavé. A keď sme ešte pri kauze technického spisu 80, ktorý sa Daniela Lipšica týka tak, že keď Ďurka napísal to vymyslené uznesenie a poslal ho podľa trestného poriadku prokurátorovi, a teda na prokuratúru úradu špeciálneho prokurátora, ten, kto prideľoval spis Šurekovi, bol Daniel Lipšic. Čiže by mal byť obvinený podľa vás aj Daniel Lipšic? Mal by byť minimálne vypočutý, čo o tom spise vie a ako je na tom zainteresovaný, pretože on, keď to uznesenie, ktoré Ďurka napísal, tak ako ho napísal, čítal, tak by mal prvé čo povedať ako právnik, že toto musíme zrušiť, veď to je nezmysel. V kauze Pčolinský vyčítali pri 363 prokuratúre aj to, že vychádzali z úradných záznamov. Generálna prokuratúra im vytkla, že takto to nemôže fungovať. Áno. Ak to nemôže fungovať takýmto spôsobom, kedy sú stíhaní za tie technické spisy a za tie úradné záznamy, akým spôsobom by sa to malo robiť, keď máte spolupracujúceho obvineného, ktorý bol kriminálnikom povedzme 15 rokov a ide vypovedať o 50 trestných činoch, ktoré sa týkajú 20 ľudí tak, aby ľudia, ktorí s tým nemajú nič spoločné, to nevideli vo svojich spisoch. Ako by ste si to predstavovali? Ale neviem, či sa počúvate, čo rozprávate. Ak vo vás niekto rozpráva niečo a má a je vám dôvod na vznesenie obvinenia, tak sa nemá čo otáľať a štát je povinný vám čo najskôr obviniť, aby ste mohli využiť svoje práva na obhajobu. Áno. Pri mne sa to stalo z iného dôvodu, ale dobre, to nebudem rozoberať. A teraz, ako sa to má robiť? Ja som zažil situáciu takú, že prišiel človek a vypovedal na 100 stranách trestné oznámenie o 50 skutkoch. Skutky sa tvoria a analyzujú tak, že si, a to napríklad je prípad Gorily, ktorý má nejaký 100-stranový materiál. Mimochodom tiež takýto zberný spis, keď už sme pri tom. To nie je vôbec zberný spis, lebo to je spis, ktorý vyrobila spravodajská služba, nie trestné orgány činné v trestnom. Nie, nehovorím o tom ITEPku, ja hovorím o trestnom spise vedenom na NAKE. Že či to je anonym, či to je trestné oznámenie. Ak analyzujete ako vyšetrovateľ, tak ak nájdete miesto, čas a spôsob nejakého konania, ktorý je trestný, viete si to zakvalifikovať, tak si to označíte ako jeden z trestných činov. A takto idete ďalej. Kde by ste založili to pôvodné TOčko? A potom môžete zakladať spisy. A ak sa týkajú jednej osoby, tak môžete to robiť v jednom konaní. Ak sa týkajú samostatnosti, že toto spáchali iné osoby, tak vznikne viacero trestných spisov. A to sa nestalo pri spise číslo 80? Nie, to sa nestalo pri spise. Keď sme mali jeden obrovský skutok, z ktorého sme potom oddelovali? Jaký obrovský skutok? Čítal ste to uznesenie Ďurkové? Máte ho prečítané? Ja som tu o ňom pred chvíľou hovoril. Áno. Dvakrát, bohužiaľ. Aké to je uznesenie? Nie, ja hovorím o tom, že ako by ste to vyrobili, keď Bernard Slobodník príde vypovedať o 50 trestných činoch, ktoré sa týkajú x rôznych ľudí, lebo vy ako obvinený, pán Gašpar, vy nemáte prečo vidieť, čo Bernard Slobodník vypovedá o iných osobách, ako ste vy. Viete, takto, dobre. Je tam výsluh, ja nebudem hovoriť, aké osoby, ktorý sa týka môjho obvinenia z 5. novembra 2020. Ak je v tom spise výsluh, ktorý sa viaže na tento skutok, a spis vznikol v marci 21, prečo toho svedka vypočúvali v 80-ke a nie v očistci? A keď zistili, a teraz tá manipulácia, že však toto je v prospech Gašpara, to by znamenalo, že ho treba možno prepustiť z väzby už teda v máji 21. To v prospech Gašpara bol výsluh koho? Ešte raz to vám nepoviem. Je tam výsluh kajúcníka alebo osoby,
ktorý bol zatajený a nebol daný do očistca. Rozumieme? To je tá manipulácia, o ktorej tu hovorím. Je tam pán Beňa, pán Petrov, pán Štecko, kto z nich vypovedal váš prospech? Lebo každý jeden z nich je predvolaný v očistci na hlavné pojednávanie, kde by tiež mohol vypovedať. Nebudeme to vyšetrovať pri stole. Dobre, ja som vám povedal, ako to je. A takýchto príkladov, že sa vypočúvalo nielen v kauze očistec, a ešte aj v kauze toho technického spisu, lebo je logické, ak niečo povie, čo nevyhovuje dôkazne do očistca alebo do Judáša, no tak to nešlo ďalej. To sa tvárili, že to neexistuje. A ak vyhovovalo, tak to išlo ďalej. Aj v tom je základ manipulácie. Čo povedali viacerí teraz ľudia, čo boli už vypočutí v tomto spise, čo povedali? No povedali toľko, že keď sme chceli rozprávať o závažnej ekonomickej trestnej činnosti, ktorá sa týkala, povedzme, Ľudovita Maka, tak nám bolo povedané, to nás nezaujíma, toto teraz nerozprávajte. My potrebujeme na vedenie policajného zboru, na politikov zo Smeru. Toto rozprávajú vo výsluchoch. Toto tam kde 80. Ale vy nemáte prístup k tomu spisu, vy máte prístup k 80-ke. A vy zase sa pletieme. Tu existuje spis, ktorý má, neviem, či číslo momentálne 154 alebo 149. Tie čísla sú nepodstatné pre účely tohto rozhovoru. Kde je stíhaný Šurek, kde je stíhaný Čurila. Spis 80 je tzv. Listinný dôkaz, ktorý je v celosti založený do tohto stíhania. Potom sú tam založené odposluchy, ktoré vznikli v kauze 171. Tie, ktoré sa týkajú práve tvorby spisu 80. Potom sú tam urobené už výsluchy zaangažovaných osôb, o ktorých teda niečo viete, alebo som to tu teraz jemne naznačil, že sú tam už také výsluchy, že sa dozvedáme, že vyšetrovateľ, ktorý bol, lebo bolo jasné, v tom technickom spise nevypočúval jeden vyšetrovateľ, tak ako to zvykne byť, že jeden spis, jeden vyšetrovateľ. Tam chodili vypočúvať si viacerí z toho týmu očistec. A jeden z tých vyšetrovateľov konkrétne povedal, že no ja neviem ani o čom to bolo, lebo ja som ani nepoučoval tú osobu, ktorú som vypočúval, keďže som nevedel k akému trestnému činu. Ona mala len niečo povedať a ja som to Možno keď mi hrozí trestné stíhanie, tak by som niečo podobné povedal na otázku vyšetrovateľa. Viete, čo je zaujímavé táto argumentácia? Že to nehovoríte pri Slobodníkovi, Makovi, kajúcníkoch všetkých, keď im hrozili za ich trestné činy, trestné stíhanie, že možno by som vypovedal. Na to by som rád nadviazal. Veď to je ten istý meter, nie? Nie, ale rád by som na to nadviazal. Či nie? Či keď je to o Gašparovi, tak to nie je ten istý meter, hej? Nie, tak lebo keď niečo povie jeden človek, tak to je slabé. Keď to povedia traja, tak už to naberá. A čo povedali traja tak to na naberá Gašpara? Nejakú silu. Jeden človek, kajúcnik, Slobodník, povedal Ezechielovi, že Gašpar síce pri korupcii nebol, ale asi mal o nej vedomosť, čo neviem preukázať. Pán Gašpar, v kauze očistec je tam skutok, ktorý vás obviňuje z toho, že ste zobrali 90 000 eurový úplatok. Vidíte, to je presne skutok. Hovorí tam o tom pán Slobodník a hovoria tam o tom manželia Fleischerovci. No pozrite sa, takto. Fleischerovci, nezavádzajte zase verejnosť, lebo Fleischerovci ku mne nič nehovoria. Ale hovoria o tom skutku danom. Nie. Keď už ste pri tom skutku, tak ho poďme upresniť. V technickom spise je výsluch, ktorý mňa vyviňuje z tohto skutku. Koho výsluch? Nebudem vám to povedať. Pretože všetci ľudia v tom technickom spise sú predvolaní v očistci, kde keby necháte zbehnúť hlavné pojednávanie, tak vás tam môžu očistiť. Ešte raz nebudem vám to hovoriť. Ale teraz poďme ďalej. Skutok Sván. Bolo napísaný skutok v uznesení z toho 5. novembra, ktoré tu teraz ukazujete, kde popis skutku je taký, že Gašpar s Bederom na úvod a 400 000 a delilo sa to. Keď prešiel pol rok vyšetrovania, lebo toho skutku sa oni držali ako toho, ktorý je Svätý Grál. A robili sadzba. Zrazu sa zistilo, že nie 400, že si pýtal 700, že to bol Mako, že mu nedával úplatok Fleischer, ale pani Fleischerová a že celý priebeh skutku bol úplne iný. Tak čo sa stalo na poloročnom predĺžovaní väzby? Pán Repa prepísal pri návrhu na predĺženie celý tento skutok do úplne inej podoby, kde už na konci bol len priradený Gašpar s Bederom, pretože už ukazovalo sa, že to prebehlo úplne inak. Pán Gašpar, keby ste to od začiatku vymysleli, tak to nie je od začiatku dokonale vymyslené? No nie je to vymyslené práve vtedy, keď niečo nepreveríte, tak potom prídu tieto chyby, ktoré tu sú. Ešte by som tak ja sa vás opýtam inak. Ale dobre? Ja som tu ten, kto sa má pýtať. Ale ja vám dám rečnícku otázku. Z telefónu Petra Petrova je zistené, že Slobodník vedel, k čomu ide vypovedať predtým, než išiel k tomu vypovedať. Konkrétne tam poznačená Sván, pomlčka Gašpar, Beder. Otázka je čo, pán Gašpar? Pretože ja som nevidel telefón Petra Petrova, čiže to je troška nerovnosť zbraní. Ale zastavme sa, keď pri pánovi Slobodníkovi a očistci. Nejde o nerovnosť zbraní. Vy mi dávate otázky z neznalosti veci, kladete ich účelovo a ja vám na to odpovedám vecne a cez argumenty. Diváci si nevedia overiť, čo je v telefóne Petra Petrova. Ja operujem iba so nikdy som vo verejnom priestore neklamal.
A toto bude raz, ak bude verejné, tak ich overíte na hlavnom pojednávaní. Keby ste ho nechali zbehnúť, tak by to bolo skvelé. Ale prvý, ktorý zase zavádzate. Pán Gašpar, táto obžaloba bola podaná v roku 2021. A kto napadol prvého sudcu, ktorému to pripadlo? No prokurátori. Ale to je legitímna vec. A potom ste napadli Giertlihovi? Kto napadol Puchovského? No oni, ale vy ste napadli ďalšieho sudcu. Takže najprv oni, ale len my sme napadli. Giertliho? Nie, to som ja nepovedal. Viete, čo je na odposluchu Giertliho? Ja hovorím, že ak existujú svedkovia, ktorí vás vedia zbaviť toho obvinenia, choďte na hlavné pojednávanie a celé Slovensko môže vidieť, že ste v tomto nevinní. Namiesto toho rušíte inštitúciu, ktorá stojí za tým obvinením. A prečo ste nezačali s takou otázkou, že nech ide pán Šurek, pán Čurila a pán Ďurka takisto na súd a nech celé Slovensko vidí, že to nespáchal? Samozrejme, že môžu. No nie, ja počúvam túto výroky z Progresívneho Slovenska. Včera pán Vančo na tlačovke povedal, že prečo generálny prokurátor nezruší toto obvinenie, veď to je zjavne účelové obvinenie. Ale to je problém pána Vanča, Progresívne ale Slovensko ja vám len hovorím, že keď sa jedná o Gašpara, ten nech ide, aj keď celé konanie bolo nezákonné, lebo ja to zhrniem dvoma vetami. Vykonali ho zaujaté orgány činné v trestnom konaní Čurila, Ďurka, Repa a Šurek s manipulovanými kajúcnikmi a ja sa pýtam, prečo by mala byť taká obžaloba prijatá, keď je zjavne v rozpore so zákonom. Rozumiem. Jeden by mohol povedať, že by sa potvrdilo to, čo hovoríte, lebo zatiaľ sú to vaše tvrdenia. Pán Gašpar, veľa sa tu rozpráva, vy ste obviňovali pána Slobodníka, aj Maka, oni vás, vy o nich tvrdíte, že sú kriminálnici. Zhodneme sa, že keď oni sa priznávajú k trestnej činnosti, tak oni asi tú trestnú činnosť páchali. Napríklad pán Mako, napríklad pán Slobodník. Vy ste boli policajný prezident, oni boli, pán Mako nebol v policajnom zbore, ale bol v ozbrojených zložkách štátu. Pán Slobodník bol vašim podriadeným, nepriamym, povedzme, bol medzi vami pán Hraško. Vy ste nevedeli o tom, čo páchajú a čo robia poza váš chrbát, ak teda tvrdíte, že ste s tým nemali nič spoločné? O každej trestnej činnosti môjho podriadeného, o ktorej som sa dozvedel, som podával ja trestné oznámenie. Keď povedal odchádzajúci šéf tímu Gorila, pán Gajdo, že aj ja by som mohol byť z niečoho podozrivý, tak som dal trestné oznámenie sám na seba. To som sa nepýtal. Vedeli ste o tom, čo je pán Slobodník zač, alebo pán Mako v čase, keď ste boli politici, že nevedeli? No. Prvé problémy so Slobodníkom nastali, keď denník N alebo SME, ja už neviem, kde v tom čase zverejnil, že bol sponzorom Smeru. Áno, to bolo v roku 2015. Hoci to bol sponzorom v čase, keď bol v civile a zákon mu to nezakazoval. Ale vy ako policajt ste mohli vedieť, že ako si viete zarobiť 10 000 eur ako policajt a dať ho politickej strane. Tak neriešte, či si nemohol zarobiť 10 000 eur, lebo to mohol mať. To není zase suma, o ktorej tu hovoríte, ako keby získal trestnou činnosťou. Ja chcem len povedať, že som ho v tom čase vyzval, aby odišiel z tejto funkcie. Čo odmietol. Keďže sme my zrušili to odvolávanie bez udania dôvodu, a bývalá vláda to zase zaviedla, tak som ho jednoducho nemohol len tak odvolať, pretože na to som nemal právny inštitút. Pán Mako, ten bol človek, o ktorom písali aktuality dlhé roky o tom, že má záhadne veľké majetky na to, že je verejný funkcionár. Pri ňom ste nemali tieň podozrenia, že môže páchať trestnú činnosť, keď bolo o ňom známe to minimálne, že si žije na vysokej nohe? Tak ako ste povedali, pán Mako bol zamestnancom Ministerstva financií, konkrétne finančnej správy. Jasné, ale vy ste boli šéf prezidentka, mali ste pod sebou celú NAKU. Ešte raz, keby prišiel nejaký trestný spis a trestné oznámenie na pána Maka, tak ho bude polícia vyšetrovať. Ja som sa s ním stretával predovšetkým na úrovni porádcu činnostných kvôli daňovej kobre, ktorý ten projekt... Viete, kam smeruje tá otázka, že ak teda títo páni robili tú trestnú činnosť na vlastnú päsť a vy ako policajný prezident tvrdíte, že ste o tom nevedeli a že ste teda neboli ich spolupáchateľom, tak nehovorí to minimálne niečo o nejakej politickej zodpovednosti alebo kompetentnosti vás či pána Kaliňáka ako vtedajšieho ministra vnútra, že ste mali ľudí na vysokých pozíciách, ktorí boli de facto kriminálnikmi? Vy si robíte také zvláštne úvahy a závery. Ja vám to poviem takto. Ročne je odstíhaných okolo 150 policajtov. Ak by to platilo ku každému prípadu... Ale on nebol radový policajt. On bol na vysokej funkcii a písali o tom médiá pravidelne. Sú aj vyšší funkcionári. Veď ešte raz, nezavádzajte. Urobte si analýzu. To by platilo, že pri každom jednom potom môže odstupovať policajný prezident. V polícii je vyše 20 000 ľudí. Je medzi nimi aj trestná činnosť. Tá trestná činnosť má byť odhalovaná inšpekciou. Ak by bola odhalená trestná činnosť Slobodníka. A napríklad z týchto trestných vecí dnes vieme, že Slobodník mal veľmi dobré vzťahy na funkcionárov inšpekcie a že tam si chodil vybavovať a manipulovať a získavať informácie v trestných konaniach, ktoré sa mohli týkať aj jeho.
Tak a keby som ja o tomto vedel, tak by som to bol riešil. No necíte za to minimálne zodpovednosť, že ste si pod sebou nechali toto vyrásť? Akú mám vyrásť? za to nezodpovednosť? Prečo by som si ju mal nechať? Pretože ste boli policajný prezident a mali ste stredný manažment, ktorý bol z časti skorumpovaný. Pozrite sa, Slobodník... Ak teda vy ste to nerobili s nimi. Ak teda tvrdíte, že ste nevinní, tak minimálne, či necítite za to zodpovednosť? No jasne, že necítim za to zodpovednosť. Môžem cítiť za to zodpovednosť, o čom viem. Ja nemôžem cítiť zodpovednosť za celé Slovensko, veď už nesrandujte. Teraz to nie je za celé Slovensko, to je policajný zbor. Policajný prezident za policajný zbor. Veď som vám to vysvetlil. On bol v roku 2010, keď nastupoval pán minister Lipšic a pán Spišiak, vyhodený z postu zástupcu riaditeľa na okrese v Leviciach. Bol 18 mesiacov v civile. Patril medzi skupinu funkcionárov, ktorú takto Spišiak s Lipšicom povyhadzovali cez 35 odsek 2, označovali ich za závadové osoby. Tak asi im treba dať za pravdu v tomto minimálne. Dobre, tak buďte konkrétni a individuálni. Bolo tam minimálne 30-40 takýchto funkcionárov poodvolávaných. Keď sa Smer vyhral voľby a stal sa opäť minister vnútra Kaliňák, tak väčšina z nich dostala priestor sa vrátiť. A to platí aj o Slobodníkovi. Začínal niekde v Bystrici a až v roku 2014 sa presúva do Bratislavy na tú pozíciu, na ktorej je. Takže ja nemám s ním rodokmeň 20 rokov v polícii ešte raz a keby som všetky tieto detaily vedel, tak by som rozhodne konal. Dobre? Dobre. Vaše dieťa Naka končí. Áno. Nahradí ju Úbok. Vraciame sa k starému názvosloviu. Prečo? Potvrdila to polícia? Áno. Ak sa nemýlim, tak včera policajné prezidium potvrdilo, že sa to ide meniť. Ospravedlňujem sa, ak sa mýlim. Ja viem, že to písali len Aktuality. A podvečer to potvrdilo prezidium, ak sa nemýlim. Ale tak povedzte mi, čo viete vy. Dobre, ak to potvrdili, tak je to v poriadku. V zásade však je to vec súčasného vedenia polície a vedenia ministerstva. Váš názor? Môj názor je, že zmenu bolo treba urobiť. Ja som na úvod, keď vznikala NAKA, povedal, že to je živý organizmus, ktorý sa musí prispôsobovať tomu, ako sa mení kriminalita, zahraničným požiadavkám a trendom, ktoré sú. Nie je to nemenná organizácia, my sme ju tiež niekoľkokrát menili. V zásade sme tam priložili jednotku boja proti extrémizmu, terorizmu v nejakom čase, keď toto bolo prioritou a dostal tú vecnú príslušnosť špeciál. Takže je to logická zmena. Z môjho pohľadu sa sprofanovala NAKA najmä z dôsledku skupiny okolo Čurilu na Bratislave 2. A je to dobrý krok, lebo tá značka je dnes podľa mňa tak pošpinená, že súhlasím s tým, aby ju zamenili možno za ten pôvodný názov Úrad boja proti organizovanej kriminalite. Není ten dôvod teda iba na to, aby ste sa zbavili tých nepohodlných policajtov, aj tých, ktorí vyjadrili podporu pánovi Čurilovi a spol? Poslanec Národnej rady, podpredseda parlamentu, ja nie som minister vnútra ani policajný prezident. Ja nemám voči nikomu žiadnu potrebu sa pomstiť. Ja chcem, aby boli posúdené všetky veci spravodlivo a objektívne. Ja preto hovorím, že nemám problém ísť na súd, lebo keď tam budú prezentované všetky dôkazy o týchto zvrhlostiach, tak možno budete o nich všetci písať už konečne objektívne. A pri tej reorganizácii bolo povedané, že sa ide na výbore pre obranu a bezpečnosť, minister vnútra avizoval niekedy ešte v roku 23 alebo začiatkom roku 24, že bude sa zužovať ten počet policajtov, ktorý tam je a aká bude vnútorná štruktúra, nám príde povedať, keď to bude jasné. Viem, že to súvisí aj s nejakým čerpaním prostriedkov z plánu obnovy. Viem, že to súvisí s tým druhým celorepublikovým útvarom, to je Národná centrála osobitných druhov kriminality, kde je Enviro. Narastli nám tieto útvary totižto do takých počtov, že celkové tam pôsobilo 1200 policajtov. Vy ste spomínali plán obnovy, nebojte sa, že vám bude Európska komisia toto vyčítať, lebo ona vyčítala jednak zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry, aj teda vyjadrila skepsu nad tým, že by mala Národná kriminálna agentúra skončiť, keďže je naviazaný na plán obnovy a jeho plnenie to, že tu máme orgán, ktorý vyšetruje eurofondové podvody. Európska komisia nás vydiera. Európska komisia, keď bude postupovať aj v iných otázkach života spoločnosti alebo nášho Slovenska, úspešne dospejeme do štádia, že budú ľudia nedôverovať Európskej únii, pretože jednoducho aj správa o právnom štáte, ktorá tu bola naposledy, bola vytvorená z takých zdrojov, ako je predovšetkým vládni úradníci z toho obdobia. Denník N, Aktuality, denník SME. Relevantné médiá. To je váš pohľad. Áno, to je môj, ale evidentne aj Európskej komisie. No, a evidentne tam zabudli na 30 rozhodnutí ústavného súdu. Pri tej pôvodnej otázke zostame, nebojíte sa, že bude ohrozený plán obnovy tým, že skončí
organizácia, ktorú si žiada Európska komisia, aby vyšetrovala tie eurofondy. Ale veď oni budú vyšetrovať eurofondy. To, že to bude v inej podobe pod iným názvom, veď eurofondy sa začali vyšetrovať pod môjim vedením na Úrade boja proti korupcii v roku 2005. Ja som inicioval, aby tento trestný čin sa nevyšetroval na okresoch, krajoch, ale aby skončil na celorepublikovom útvare. A bude to tak aj teraz? A samozrejme. Bolo to preto tak urobené, lebo technika čerpania fondov vyžaduje špecializáciu. Učili sme sa o tom, aké vôbec fondy existujú. Čiže zostane špecializácia na povedzme high-endovú trestnú činnosť? Zostane na korupciu špecializácia na všetky tie požiadavky. Ale predpokladám, že tí ľudia, ktorí vyjadrili podporu pánovi Čurilovi, ju vyšetrovať nebudú. No, hovoríme o 23 policajtov, kde sú také mená, ktoré nájdete v uznesení o obvinení pána Čurilu. Asi nie všetky, ale niektoré tam sú. Tak. A sú tam preto, lebo podľa mňa do budúcna bude minimálne ich rovina taká, že budú svedkovia, ale budú spoluobvinení. A keď už nie v tejto kauze, tak sú tam aj veci... Toto by niekto mohol brať ako výhražku trestným stíhaním. Ja hovorím podľa toho, ako poznám dôkazy. Vyšetrovateľka Farkašová robila účelové otočky, tak ako sa stíha Ďurka za účelovú otočku Vidašiča, tak Farkašová robila účelovú otočku u Bedera. Vy viete dobre, aký cirkus tam vtedy bol a ako to dopadlo pri tej akože opätovnom vzatí do väzby. Za tým je vyšetrovateľka Farkašová. Ja sa nedivím, že títo ľudia sa podpisujú pod nejakú podporu. Pán Gašpar, na Polovníckej chate vy ste povedali, že vy nie ste pomstychtiví, ale vyjadril sa aj váš syn, že si necháva na pomstu 110% a pán premiér 10%. Ak sa nemýlim, hovoril aj o tom, že očistec je kľúčový a treba ho rozbiť. Poznajúc tieto výroky, nemyslíte si, že to môže vrhať tieň podozrenia na to, čo sa deje dnes voči týmto policajtom, o ktorých vy a inšpekcia hovoríte, že sú kriminálnici? Viete, keby ste poznali všetky moje myšlienky za rok väzby, tak by ste povedali, že tu leží takýto veľký tieň nad tým, áno? Jednoducho sú to ľudské emócie, zvlášť u môjho syna, ktorý videl, že je otec z nejakej situácii, ktorú považoval za skrivodlivosť a neprávo. Bolo to súkromné rokovanie obhajcov, kde sa povie všeličo. Neboli to nahrávky a nie sú to nahrávky, ktoré vznikli v kanceláriách pri tvorbe uznesenia ako listu Ježiškovi. Áno, ale tí ľudia teraz majú moc v štáte. Ale ešte raz, toto boli v prvom rade účelové nezákonné odposluchy, ktoré dnes sú predmetom Európskeho súdu pre ľudské práva. To neznamená, že ja vás s nimi nemôžem konfrontovať v rozhovore. Môžete. A dnes sa dozvieme, že štát si špehoval opozíciu a nezákonne odpočúval politikov Smeru. Čo má na to povedať ten, kto na tej chate bol, keď vidí záznam policajta, a to nehovorím len o Martinovi Uhasovi, ale o ďalších policajtov, že nič sa na záznamoch nezachytilo a pritom tam je dobre, ale aby sme zostali pri tej otázke, tak vy tvrdíte, že sú to nejaké emotívne reči, alebo... Viete, na rozdiel, tak jak som tvrdím, že som nezákonne obvinený a nikdy som do žiadneho trestného konania nezasahoval, ani v minulosti, tak ani teraz nezasahujeme. Dobre? Čiže akýkoľvek vaša úvaha o tom, že my nejakým spôsobom... Ja robím trestné oznámenia. Keď ich budú riadne vyšetrovať a dožijem sa toho, že ich dovyšetrujú, tak ako požaduje trestný poriadok, tak budú obvinené aj ďalšie osoby. Prezradíte nám, prečo mal váš syn taký problém s pánom Kaliňákom? Na tej Polovníckej chate. Ale veď, pozrite sa, môžem povedať takú úvahu, ale zase nechcem ja hovoriť za môjho syna, on je dospelý, vie sa vyjadriť. Ale tak ste sa o tom bavili. Pozrite sa, mňa vykreslovali rok ako nominanta Smeru v nejakej pozícii, v tom prípade policajného prezidenta. A on tak trochu, samozrejme, logicky videl, že za útokmi voči Smeru a za politikmi, lebo ja som nebol v tom čase politik Smeru, je tak trochu teraz snaha postihovať niekoho, koho ten Smer niekde nominoval. Čiže mal za to, že vy trpíte za pána Kaliňáka. Trebárs. Dobre. Keď už sme pri tom, aký vy máte vzťah s pánom prezidentom a prečo si myslíte, že ešte nevymenoval vášho syna za riaditeľa SIS? Vzťah s pánom prezidentom? S pánom prezidentom Pellegrinim. Ja ho poznám z čias, keď ešte pôsobil na úrade vlády, kde sme si možno na oficiálnych sedeniach vlády podali ruku. Ale nikdy som s ním ani v súkromí nestrávil minútu, ani som sa nejak nestretol na nejakých iných priateľskejších stretnutiach. Čiže poznám ho ako štandardného politika. A otázka, ktorú dávate, podľa mňa súvisí s tým, že on po nástupe riešil viaceré dôležitejšie veci. Bolo to tak to je asi veľmi dôležitá vec, nie? Zrazu je to veľmi dôležitá. Kto bude riaditeľ SIS? To je zaujímavé, že keď bolo idete vyťahnuť komparáciu. Keď bolo zavreté vedenie SIS-ky ešte začias bývalej vlády účelovo, lebo mohli by sme sa tu dneska baviť aj o kauzy rozuzlenie, kedy budú za to odstíhaní ľudia. Mohli, ale už by z toho bol 3-hodinový film. No dobre, len prosím, zostaňme pri tej otázke. Čo vidíte Prečo to vtedy nevadilo nikomu?
Pán Gašpar, otázka je, čo vidíte za tým, že váš syn ešte nebol vymenovaný za riaditeľa SIS? Pozrite sa, z toho, čo ja viem, z rozprávania sa s mojím synom, nikto tak nenaštartoval medzinárodnú spoluprácu ako on v osobe riaditeľa. Riaditeľia sa väčšinou vyhýbali zahraničným služobným cestám. Je aktívny, stretol sa s viacerými vedeniami rôznych spravodajských služieb od Ukrajiny po Ameriku. Prečo ho pán prezident nevymenoval? No lebo asi časové súvislosti, veď už sa dožijeme toho. Nie je medzi vami nejaká nevraživosť a nie je to kvôli tomu, lebo vy keď ste začínali v politike a ešte tam to škrípalo medzi Smerom a Hlasom, tak ste písali statusy o pánovi Pellegrinim s dúhovou vlajkou napríklad. Vy by ste to radi takto interpretovali. Nie je. Ja si myslím, že sa to dozvieme v najbližších dňoch. Mám na vás aj takú policajnú otázku ohľadom používania zásahových tímov. Ak sa nemýlim, tak toto je vyčítané aj tým policajtom okolo Jana Čurilu, nadmerné využívanie Lix komanda PPUčkarov a tak ďalej. Chcel by som tým premostiť k tomu, že v sobotu bola v Bratislave razia v podniku KCčko, kde tam nabehli kuklači spolu aj s finančnou správou. Celé to trvalo zhruba 2 hodiny. Viacerí svedkovia hovorili, že im tam tí policajti vulgárne nadávali. Bola vypnutá hudba, veľa ľudí to vyplašilo, civilistov, ktorí boli proste na pive a výsledkom toho bolo, že boli zaistené na záchode, myslím, že 1 sáčok nejakej drogy a 2 sáčky marihuany, čiže drogy v hodnote tak pár desiatok eur. Ako sa na toto ako bývalý policajný prezident pozeráte, či toto nie je nejaké excesívne ukážky? To sú také super otázky, viete, že keď sa tu svojvola vo vzťahu k takýmto úkonom robila, tak ste boli ticho. Teraz máte na to 100 otázok. Kde ste boli, keď sa účelovo písali záznamy? Viete mi odpovedať na otázku nejako inak ako začiatkom, kde ste boli? Začneme teda od konca. Ak bol porušený predpis a zákon, tak treba potrestať. Javí sa vám to ako takticky vhodné, alebo aby sa takto robili zásahy, kedy... Nemôžeme to ani vy, ani ja hodnotiť, pretože nevieme, čo bolo zistené z hľadiska toho, čo predchádzalo tomu zákroku. Či tam mali byť, nemali byť osoby, ktoré sú držiteľia zbrane. Ale ten výsledok je evidentne smiešný, nie? Lebo oni sa ním pochválili na sociálnej sieti tým, že zaistili pár plastových vrecušok s drogami. To je váš pohľad, aký bol výsledok toho, že prišli ku Gašparovi pomaly na vrtuľníku. Mali ste pocit, že som niekedy robil nejakú násilnú trestnú činnosť a celý život som ani len priestupok nespáchal. A museli prísť a chodil za mnou počas celej domovky pol metra príslušník UOU, lebo mu to Hamra nakázal. Kde ste o tom? Prečo o tom nenapíšete ani jedno slovo? Pán Gašpar, keď ste boli vy policajný prezident, kuklači sedeli doma? Ale nie, keď som ja bol policajný prezident, keď som bol funkcionár kraja a rozhodoval o nasadení napríklad PPUčka, tak bol na to interný predpis, kde boli presne uvedené dôvody, kedy máte povolenie nasadiť PPU. Myslíte si, že ako vyšetrovateľ chodil na domovku, to, že môžete postaviť 400 ľudí v podniku k stene, pretože hľadáte 2 vrecuška marihuany? Ale ja neviem, čo tam mali nájsť. Ešte raz. Ale ja vám hovorím, čo našli, lebo sa tým policajti pochválili. Či vy ako policajný prezident to nevidíte ako... A keby nenašli nič? Keby to bola ešte väčšia hamba, predtým, keby bola informácia... No dobrá, keď bola predtým informácia, že sú tam 2 kilá. Otázka je, či bola. No ale to neviete vy ani ja, tak na čo budeme okolo toho špekulovať? No pretože my sme tu boli svedkami v 90. rokoch, že sa takto nabehávalo do podnikov, kde sa bavili ľudia často v Bratislave, potom aj v 0. rokoch a evidentne sa to teraz vracia, keďže toto už je druhá razia za krátky čas v Bratislave s chabým výsledkom. Tak či to pre vás, podľa vás nie je excesívne? Ľudia podľa mňa chcú, aby som im na ulici odpovedal, kedy budú zákroky policajtov voči porušovaniu covidových opatrení riešené, také neprimerané zákroky, aké sa vtedy diali. A nemusíte zachádzať do 90. rokov. Táto akcia má nejaké zdôvodnenie, bola niekým rozhodnutá. Ak tí ľudia, ktorým sa to dotklo, majú pocit, že bola nezákonná, nech podajú trestné oznámenie, inšpekcia to bude vyšetrovať, ale počkajme potom na tie závery, veď nerobte dopredu nejaký obraz zase nejakého zlyhania. Ja obraz, len vy ste sa sťažovali a je dosť možné, že právom, že sa používali nadmieru kuklači. A preto ako niekto, kto má podobnú skúsenosť, sa pýtam, či aj toto nie je súčasťou toho problému, že polícia možno niekedy zbytočne nasadzuje priveľa síl tam, kde to nie je potrebné. Ja mám pocit z týchto otázok, že viete presne, v uznesení o Čurilovcoch, v poslednom uznesení ste sa dočítali, však ste s tým uznesením začali. Sa im vytýka, že bezdôvodne nasadzovali PPUčko alebo UOčko, to už je jedno. Aby ste to vyvážili, tak teraz hľadáte nejaký problém v poslednom zákroku v Bratislave. Ja mám pred sebou bývalého policajného prezidenta. Je to vec, ktorá sa stala cez víkend a očakávam od niekoho, kto sa sám sťažoval na také praktiky, že sa mi bude vedieť k tomu vyjadriť, ale vy z toho vždy urobíte otočku a útok na niekoho, kto sa vás iba pýta otázky. Ja som sa vám k tomu vyjadril. Nepoznám bližšie informácie, ak niekto pochybil, nech nesie zodpovednosť.
Ale hovorím, nešpekulujme o tom, či tá akcia bola, nebola dôvodná len preto, že sa tam našlo nejaké množstvo drogy, ktorým vy nie ste spokojní. Čo keď tam malo byť väčšie množstvo drogy? Čo keď bolo odtiaľ vyvezené tesne pred zákrokom? Ja to neviem, tieto otázky. To tak nemôžete ani vy, ani ja odpovedať na to objektívne. Ja len hovorím o tých zákrokoch, ktoré považujem za neobjektívne. Dobre, už máme pár dní platnú a účinnú novelu trestného zákona. Bola, myslím, že predvčerom alebo včera zverejnená v zbierke. Áno. Myslíte si, že po jej platnosti na konci tohto volebného obdobia sa budeme rozprávať o zvýšenej alebo o zníženej kriminalite? Môj odhad je, keďže som hlasoval za ňu, že nebude dochádzať zásadným zmenám v kriminalite kvôli novele. Kriminalita sa zvyčajne vyvíja podľa toho, či je v spoločnosti veľká, malá chudoba a či je možno menej policajtov v uliciach. A to sú faktory, ktoré podmienujú to páchanie trestnej činnosti, najmä tej uličnej a podobne. Či napríklad sú zložky špecializované na boj proti daňovým podvodom. Ako náhle vidia páchatelia, DPH-čkári, podnikatelia, že štát sa o to moc nestará, tak zvyšuje sa tento typ kriminality. A podľa vás tá sadzba nehrá vplyv na motiváciu toho páchateľa? Určite nie. Dokonca sú na to štúdie. To je minimálny vplyv a dopad toho je. Nejdú páchatelia kradnúť, ak to vykreslovala opozícia, niektoré médiá, podľa toho, že pozrie sa do trestného zákona, koľko má za to alebo za to sádzbu. Jak sa nemýlim, tak kolegovia z denníku už sa rozprávali s majiteľom Exišportu, ktorý hovorí, že výrazne sa zvýšil počet krádeží, keďže ste takmer strojnásobili výšku malej škody. Na to odpoviem, že keď to hovorí denník Gen, tak nehovorí to denník Gen, hovorí to majiteľ Exišportu. Tak je to nepravda. Neviem, z čoho vychádza. Možno, že vychádza z toho, čo sa mu deje v obchodoch. Ale to, čo sa mu deje v obchodoch. Možno, že žije v lokalite, tak jak to poviem, je obchodné centrum, kde sa pohybuje v Nitre, v centre zvýšený počet osôb, ja ich volám závadových, aby som tu nikoho neoznačil nejako, a kde je zvýšená kriminalita oproti iným obchodným centram. Tak neriešte, zase vychádza... Je to človek, ktorý má sieť majiteľov po celom Slovensku, ktorý hovorí, že po novele trestného zákona sa mu oveľa viac zvýšil počet drobných to je kvôli novele, to je. Tak to chcete odo mňa počuť. No jednoznačne si počkajme na štatistiky kriminality. Ja som ich ako policajný prezident na týždennej báze sledoval, mesačnej báze, polročnej, ročnej. Potom som robil pre médiá odpočet, aby sme si povedali, ktorý typ kriminality, prečo, či stúpol, či poklesol, čo je za tým, ako vidíme dôvody. Na konci roku 2024, možno až na konci roku 2025 sa o tomto bavme. Čiže také dobré zhodnotenie bude koncom budúceho roka. Od roku 2005, kedy bol prijatý ako keby nový trestný poriadok a trestný zákon, som bol pri viacerých zmenách a novelách, dokonca od roku 1993. Vždy tie dopady tej novely nejaké sú, ale skôr ako na zvýšenie, zníženie kriminality majú dopad na postup tých orgánov. Viete si predstaviť, že keby sa ukázalo, že v niečom ste moc prestrelili, že sa to vráti späť niekde medzi? Ale úplne áno, viem si to predstaviť. A máte názor na to, že či sú viaceré tie kauzy, o ktorých sa teraz hovorí, premlčané alebo nie, lebo právnici sa nevedia na tom zhodnúť? Právnici sa nemôžu na tom vedieť zhodnúť, pretože každá kauza je individuálna. Premlčacia doba má svoje ďalšie náležitosti, môže byť prerušená, môže spočívať. Treba vyhodnotiť individu. Tak, jak sa nevedeli dohodnúť... Je to otázka, že iba či to platí aj dozadu. To je tá základná otázka. No, tak tam je... Čo si vy myslíte? Ja si osobne myslím, že bude to ešte raz posudzovať ústavný súd. Lebo toto je skutočne problém, ako to vykladajú, lebo svojím spôsobom ústavný súd to v tom svojom rozhodnutí pri novele trestného zákona vysvetlil ešte voľnejšie, než sme si to vysvetľovali my. Čo sme nečakali, že takýto postoj k tomu zaujme. Na druhej strane je Európska komisia, ktorá má na to teda iný pohľad. Kvôli nej ste museli teda robiť... Keď sme povedali, že náš ústavný súd, tak viete, aká bola odpoveď? Nás nezaujíma nejaký ústavný súd na národnej úrovni. Dajme ešte pár politických otázok, fakt, že čisto politických. O pár týždňov sa začína ďalšia schôdza parlamentu a ak sa nemýlim, vyjasní sa podľa vás dovtedy, že kto bude viesť Národnú radu, keďže už pol roka nemáme druhého najvyššieho ústavného činiteľa? Z súčasného stavu rokovania o tejto otázke nie som si celkom istý, či sa to vyjasní. Ešte na začiatku leta, keď som bol na jednej z posledných koaličných rád, bolo povedané a nejak tak neformálne dohodnuté, že sa táto otázka bude diskutovať cez leto a že sa pokúsime v septembri ju vyriešiť na septembrovej schôdzi. Dnes píšeme teda nejaký 7. august. Nejaké rokovania prebehli, ale nie sme podľa mňa v štádiu, aby sme ju mali túto otázku už vyriešenú. To je zhruba možné, čo môžem k tomu povedať. A toto nie je trošku hanba, že nebudeme mať stále
predsedu parlamentu? Áno, bolo by žiaduce čím skôr túto otázku vyriešiť, aby som vám všetko nevyvracal, čo mi tu rozprávate. Z môjho pohľadu si môžeme povedať, že v septembri to je, ale šanca, že to vyrieši. Vyzeráte skepticky v tomto trochu. Nie. Sú tam isté, názvem to, okolnosti, ktoré treba doriešiť, ale z môjho pohľadu je to aj čas na to, aby sme to možno vyriešili na septembrovej schôdzi už. Stále platí, že Smer by tam rád podporil Andreja Danka, alebo že ho vidí na tomto poste? Tak náš pohľad je na to taký, pozrite sa, koaličná zmluva vznikla po voľbách a vtedy ešte Peter Pellegrini verejne hovoril, že nie je si istý, či vôbec bude kandidovať. Čiže sa zohľadnili výsledky volieb a nejaké mocenské rozdelenie vlády a parlamentu. A v zásade to rozloženie nejakých politických síl pokračovalo až do volie prezidenta tak, že nebol dôvod niečo meniť a dodržiavať zmluvu. Po tom, čo sa pán Pellegrini stal prezidentom, a to aj vďaka, podľa mňa, pomoci minimálne koaličných strán a to Smeru a možno aj SNS. No to je tá otázka, že či on nemá skôr pocit, že to bolo napriek SNS. Ale veď dobre, sa stal prezidentom, čo je ďalšia ústavná funkcia a je na mieste si povedať, že či koaličnú zmluvu nie je dôvod otvoriť, hej? Lebo nikto nechce porušovať koaličnú zmluvu a o tom musí byť tá diskusia. Či áno, či bude prijatý nejaký kompromis, predovšetkým zo strany politickej strany Hlas, alebo nie. A budú trvať na tom rozdelení v koalícii, aká bola a vznikla koaličná zmluva pred voľbami. Toto je celá tá politická otázka, ktorá sa tu rieši. Vieme vylúčiť, že sa nestane to, že nebude žiaden predseda parlamentu a že to zostane v takomto váku až do ďalších volieb? Myslím si, že nie, že všetci si uvedomujeme, že toto je dosť významná funkcia na to, aby bola obsadená čo najskôr. Na druhej strane sa to urýchli z môjho pohľadu práve kvôli letnému obdobiu celkom nedá, takže preto ten september. Tak vám ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj za pozvanie. A ešte možno na záver. Nevnímajte ma konfrontačne, ale ja musím odpovedať... Vy tak nevnímajte novinárov. Veď v poriadku, ale chcem odpovedať vecne na základe faktov a argumentov. Nemám rád, keď sa veci vytrhávajú z kontextu alebo sú len účelovo podsúvané. Takže nič iné v tom nie je. Ja len dodám, že my to určite, ak máte pocit, že to robíme, tak to nerobíme. A ak s tým nesúhlasíte, tak to nerobíme úmyselne. A určite ja tých informácií mám viac z toho, že mám načítané tie spisy, tak nie je to potom rovný súboj, ja to chápem pri mojej argumentácii, ale nechcem, aby to vyznelo, že si fakt vymýšľam. Vždy budem sa držať faktov. To je hlavný odkaz tým, čo to budú pozerať. V konečnom dôsledku ukážu to súdy a prokuratúra, tak ďakujem podpredseda parlamentu Tibor Gašpar. Ďakujem aj ja ešte raz.